Dámy a páni, zdravím vás pri bláznivých stredách. Takže ideme na to. Táto hra sa volá, hneď vám poviem, Čučko Puzzles. Takže uvidíme, čo to bude. Toto je dobrá hra ináč. To poznám. Takže to musíme sa tak, toto dáme takto sem. Toto musíme dať tak. Tak. A máme to. Prvý level sme prešli. Ideme na druhý level. To už bude ťažšie toto. Takže toto. Musíme to poposúvať trošku. No, do prdele. No, tak ideme na opačnou stranu. Takže ideme pomaličke sa posúvať. Máme, no, poďme. Tak. Máme to. No, lol. Fuck you. Takže, tak. Do prdele. Jak mám toto ako dať? Že toto sa ani nedá dať, či? Tak. No, a teraz som to kompletne zamotal. Neviem, netuším. Keď viete niekto tento level, tak mi povedzte. Čo? Ja už viem. Toto dole, tak. S týmto vycúvať. A s týmto takto. Je dement. No, som fakt debil. Takže. Ajaj. Tak. No do prdele. Tak. Tak. Tak, a máme to. Last, no medal. Toto už bude ťažšie. Tak. Prdele. Tak. Tak. Tohto. Tak a máme to. Yes, silver medal. Takže do prdele, jak to mám spraviť? Nič. Ja už viem, takže tak. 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 Kokos. No, tak. Máme to. Hurá. Dámy pani, spravíme čo viem koľko, 10 levelov a už to ukončíme. Lebo dneska nechcem nahrávať moc dlho, takže aby ste vedeli, keďže je to moje prvé video. Tak. Tak. No a ideme. Máme to? No tých 10 levelov dáme a potom to ukončíme. A samozrejme, každú stredu bude vychádzať bláznivé stredy, aby ste vedeli. Takže na to sa môžete tešiť. Tí, čo ma odoberáte, a môžete ma aj tí, čo ma neodoberáte, samozrejme pozerať. Tak, toto dáme takto.
A počkajte. No, tak, toto by sme mohli dať sem. Prdele, jak to mám spraviť? Už to mám, dobre. Ešte jeden level, že 2 levely, pardon. A ukončíme to. Samozrejme, hneď to pôjde na YouTube, aby ste vedeli. Nič! Pardon, mama. Tak, ideme na posledný level. Tak, a ideme na posledný level. Tak. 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 Neviem. Fakt neviem, dámy a páni. Dámy a páni, nevadí. Ukončíme to s hrdosťou na srdci. Dámy a páni, takže ukončím toto video. Dúfam, že sa vám video páčilo. Dajte mi na môj tento nový kanál odber, like a všetko možné. Dovidenia.